Dobré ráno. No, sobota 8:40. Školu skipujem dneska. Dneska nepôjdem. A čo som chcel povedať? Dal som si sprchu, dnes bude si kávu. Musím si dať nejaký tvrdý reštart. Včera to bolo fajn. Dosť dobré. Dnes si kúpim kávu. Spotrebujem čiernu kávu, kolumbijskú. Bože, to ma naštartuje jak hovado inak. Nenaštartovalo. Len trošičku, ale to je neuveriteľné, ja nemôžem piť, lebo zase zabijem celú sobotu s tým, že budem regenerovať. Už som asi fakt starý. A tak, vonku je aj tak zamračené, pozerám. A nemôžem celý deň ležať, musím sa proste naštartovať. Za chvíľku ešte položím. Nakoniec sa akože pekne vyčasilo, ale ja som úplne... Není mi moc dobre. 2 hodiny a idem jesť prvé jedlo. Neviem. Nie, nemôžem už piť alkohol. Nechcem volať ísť, ale nechce sa mi nakoniec. Normálne... Ja nemôžem piť alkohol už, ja som starý na to. Nie, celý deň proste naprd, ja som celý deň prespal, preležal, premrenčal, ty kokos. Jedol som iba pizzu dneska, som totálne vypnutý, ja nemôžem proste, hnusný alkohol, fuj. Bože. No ale teraz som sa premohol a idem do Newtownu za Braňom, idem na minigolf. A však vlastne Braň odchádza 17. apríla do toho Melbourne, tak ideme ešte veľký vybehnúť von, kým tu je. Tak sme dneska napísali, bol tiež včera nadrbaný, tak tiež mu bol zle celý deň, tak sa teraz obudil, tak rekupujeme. Proste tam odpočinieme pri tým pinkaní. Tak idem tam. Čakám na autobus, lebo vlaky dneska nechodí z do vodu. To je hrozný ten alkohol. A už som tu, Newtown, študentská oblasť. Dobre to tu vyzerá, musím povedať, ale žije to tu. Tak ja som čakal na vlakovej stanici a Braňo je už pri minigolfe, tak idem teda tam. Je to kúsok asi 5 minút peši. Dobre to tu vyzerá, tak také mi pripomína európske toto teraz strašne, také neviem, Brusel, ale nejaké Nizozemsko, niečo také. Not bad. Malo by to byť niekde tam. Tak ja sme zvlali cez cestu. Akože vyzerá to tu dosť dobre ten minigolf. Je to malé, ale dobre to vyzerá. No, skoro. Dobre to tu vyzerá. Nie je to úplne zlé. Takže po bubnoch máš trafiť? Čo si normálny? No dávaj. Not bad. Hole in one. Man. Hey, hop, skip and gump. Forrest Gump. Ideš, Flintstone. Však to je E.T. To je E.T. Ja. Newtown. V Sydney je všetko, aj kebab. Samozrejme, kebab nebol v Amerike. Sme v Newtowne, na Sinterne, kde som bol kedysi dávno, som sem chcel ísť večer. Ideme na to. Dobrý, no, ste sa aj posteri pozeral. To je jaký múrek z Harry Pottera. Choď tam. Otvorený hrob, choď tam. Choďte tam. A teraz taká ruka stade inde.
To vyzerá ako dobre takto s tým svetlom. Ešte keby tam bola hmla. Myslíš, že to je to cesta, alebo to sú cintorínske chodníky? Tam to vyzerá, keby niekto sedel. No je tam. To je nejaký fakt špeciálny hru, keď to majú takto spravené, aha. Don... Steen? Captain. Jak sa... To je kapitán? Past captain in the Royal Navy. To dobre nevidím. No. Takže bude to nejaký oný tento. Kapitánis. Kokos, ale dobrý hrobisko má. Myslím, že kedy plával ten človek po oceáne, jak pána. Toto. Jau! Čo tam bolo? Ty vole. Česť, pamiatky. Čo by robil Skinwalker v Sydney, v strede? To sa nám muselo zdať. Ja tam nejdem. Prečo si držal? No, som tam niečo počul. Už sa nesmej na mňa, hej? To je vlastne netopierov strašne veľa. Extrémne veľa netopierov. Wow. Pekný cintorín, ale čo hovorí inak? Bol kokroč, zabil som ho. O mravce boli za to. Hej, tuto presne to biele, tak tam som ho rozmučil. Čo ti? Kto ho zobral? On sa fakt opravuje ten šváb? Ja. Spínka chudák v ťažkej noci. Prečo čím tým viac? Big Daddies, to sú tí zavretí, ne? No, našli sme náš White Castle. Roztrčíka. Není to špatné, ja som na to pozeral, lebo to malo zaujímavý dizajn, že čo to je. Ako ti to zle? To je nejaký kapitánstvo, niečo, čo má baretku, čo to je. No čo náš White Castle? Bol dobrý? Jako? Zastav nejaká pekná blondína. To je ona? A som myslel, že to je inakšia. To je iná. Chip Store Vintage. My sme v New Orleans zrazu. Tam hore sú kaviárne. Not bad. University of Sydney. Wow, dobre vyzerá to na reál. Wow, nie. To je jak staré. Kokos. Dobrá party. Toto nedostávali, nie? Asi nemali na celé vykryť. Zastávka a pôjde sa domov. No, a už som skoro aj doma. Koľko hodín? Ty vole, zase. Teoreticky ešte mohol byť David hore, lebo bude čo skoro odchádzať, tak sa s ním aspoň rozlúčim. Lebo som myslel si, že ho už asi nestretnem, lebo čakal som, že bude dneska dlhšie vonku. Uvidíme, snáď bude ešte hore. Keď nie, tak vás si zobudím. Tak je ešte hore, odpísal mi na Messenger, takže ešte mu podám ruku. Tak som spokojný teda. 3 AM and we are still fresh, like a lettuce. Because this is my last day here in Australia. That means no more Prado adventures. And this? 101.6. It's very close. Put the bag here. I'm going to like. Yeah. Oh, 20 kilos. That's good. Sranda, že som není ani unavený. To kvôli tomu, že som spal po obede. Som vlastne spal od 3. alebo pol 3. do 3,5 hodiny som spal, akože som spal dobre dlho. Som vlastne spal, cez noc som spal 5 hodín a po obede ešte 3,5, tak som to povedať dospal. Preto som taký fresh. David? So this is last time what I see you here. Okay. Good luck in your life, David. See you. See you again. See you, David.
Nejde sa spať.